lebo sa mi to hodí. Ideme turné s týmom, takže sa mi to hodí. Ja mám taký pocit, že toto je jediná show, v ktorej som bol minule, ešte keď sme išli nejaké turné, tak viem, že Honzo sledujú ľudia, ktorí chodia na naše koncerty, takže je to dobrý spôsob im oznámiť, že znovu ideme takouto formou. Nemám, ale tak snáď to bude zaujímavé. Bolo by dobre, keby to bolo tak, keby ma dovedol niekam do nejakých vtipných spomienok. Je to dosť ťažké ma dovedť do vtipných spomienok, pretože vlastne tým, že v tejto branži som 30 rokov, tak som odpovedal už toľkokrát na to isté vlastne, takže záleží na ňom. Moderátor je preto aj pre mňa zaujímavý a dobrý, lebo je iný ako tí ostatní, ktorí boli predtým. Dúfam, že on bude. Iba tak, že jak sa má, tak také bežné. A viete, čo som sa chcel opýtať? Či má nejaké céry? Lebo ja som zistil dneska, keď som si tak akože kúkal svoje deti, keď som ich stretol v dome, tak som si hovoril, okej, idem k Honzovi. A ten má samých synov, mám taký pocit. Či má nejakú céru? To by som sa opýtal. Dobre, teším sa na to. Teším sa na to, lebo nemusím tu hrať s kapelou. Minule sme tu hrali s kapelou a to je vždycky taký trošku stres pre mňa, že či to bude dobre nazvučené a že ako to dopadne a tak. A dneska je to také hodne voľné a budem rád, keď to aj mňa bude baviť. Strašne sa teším, že sa zabavím. A možno aj nie.